Ďakujem pekne. Ďakujeme pekne. Príjemný dobrý večer, milí priatelia. Ak ste ešte nič nerobili preto, aby ste na zimu mali zabezpečené kúrenie, tak by ste mali začať. Je už podľa mňa absolútne najvyšší čas. Ja som narúbal. No tak okrem pána Lasicu, ktorý nám ide všetkým príkladom, ale sú aj iní, ktorí preto niečo robia. V obci Ulič si jej obyvatelia musia nanosiť drevo na zimu z lesa domov, ale tiež majú výnimku, majú veľmi takého nápaditého spoluobčana, ktorý to vyriešil úplne inak. Ak dovolíte, budem citovať. Ja sa zimy nebojím. Pôjdem na protialkoholické na 4 mesiace, tak akurát zima skončí. Tento takto zariadil, takže... Ale to spolu súvisí, prepáč, lebo niekto si narúbe a niekto sa narúbe. Narúbe. To súvisí. Cez jedno zámeno, no. Ale tak je nám asi jasné, tušíme, čo robil dotyčný pán v lete. No a čo sa udialo počas uplynulého týždňa, to sa dozvieme o chvíľu, pani Olga Feldeková. Pani Milan Lasica. Milan Kňažko. Marian Leško. A Lukáš Latinák. No Lukáš, tak vám najviac tlieskali, idete. No tak čo by robil v lete, to bolo jasné. No rúbal a rúbal, jeden za druhým do seba. Na východe dokonca jeden zašiel do takých nadobudneš krajností. V zime, ako keby si našiel. Jeden zašiel do takých krajností na východe, že to bol telefonát na policajnú stanicu a vraví, že nad kostolom tam a tam. Povedal hneď, začal menom, aj dedina, kde je, a vraví, že nad kostolom v tom a tom dome sa tam niekto vlámal. A vraví, že a kto sa tam vlámal? A on že, no ja. Hovorí, a čo ste tam akože robili? No, že pálenku som našiel, tak som mu vypil. A že vy ste sa zbláznili, že to nám voláte akože prečo? Čo chcete ísť do basy? Alebo... A on že, tak keby bola taká možnosť.